súčasnom svete biznisu už nestačí hľadať cestu k zákazníkovi cez bežnú printovú alebo televíznu reklamu. Aby firma prosperovala, musí sa venovať aj online marketingu. Majú slovenskí marketéri dostatočné zručnosti v tejto oblasti? A aké je tajomstvo dobre fungujúceho e-shopu? Na tieto otázky mi dnes odpovie odborník a tým je Martin Volek, CEO digitálnej agentúry Volis International a zároveň certifikovaný Google Partners tréner. Prajem vám pekný večer. Pekný večer. Rada som, že ste prišli. Máme dnes naozaj krásnu tému online marketing a pravdou je, že ten marketing sa postupne stále viac a viac z toho offline sveta presúva alebo posúva do online priestoru. A ja sa teraz pýtam, naozaj na Slovensku je už čas tento online marketing naozaj zaviesť do práce firiem? Ja si myslím, že najlepšie odpovedať na vašu otázku cez čísla. 7 z 10 Slovákov je denne online. Momentálne diváci teatri, štatisticky 50% z nich má v ruke mobil, tablet alebo je pripojených online. Takže to tiež o niečom svedčí. 13 hodín trávime na internete týždenne. Televíziu pozeráme 14 hodín štatisticky. A vyhľadávač je vyhľadávač, napríklad Google, je zdrojom toho, že niečo chceme kúpiť a sú dôležité v nákupnom cykle. To znamená, že 57% ľudí, keď niečo hľadá, chce niečo kúpiť, tak použije na to vyhľadávač. A nehovorím už aj o celej spoločnosti. Moja mama si kúpila nový iPad, lebo jej už bol pomalý. Dneska mi hovoril kolega a kamarát, že jeho babka si nainštalovala WhatsApp, hoci čaká na odpoveď 5 minút, ale už má aj WhatsApp. Takže online marketing a digitalizácia je tu a všade. Takže už sa aj určite neoplatí vyhýbať. Ja sa teraz ale pýtam, vedia u nás slovenské firmy robiť dobre online marketing? Lebo vy ste svojho času uviedli dokonca, a bolo to v tejto televízii, že je veľký záujem o dovzdelávanie sa v oblasti digitálneho marketingu práve preto, že na školách chýba výuka tohto predmetu. Posunulo sa niečo, odkedy ste toto uviedli? Bolo to už inak pred pár rokmi. A majú mladí ľudia, mladí marketéri dostatočné zručnosti a znalosti v tejto oblasti? Veľmi dobrá otázka. Treba byť aj pozitívny. Napríklad tu v blízkosti na Ekonomickej univerzite online marketing je súčasťou marketingu a dnes už absolvent Ekonomickej univerzity neodíde bez základných znalostí online marketingu. Ďalej tu majú všetci obyvatelia, či už to marketéri, študenti, možnosť sa vzdelávať aj online, napríklad cez digitálnu garáž, ktorá poskytuje možnosť sa dovzdelávať v digitálnych zručnostiach a už 40 000 Slovákov a Sloveniek sa zlepšilo a získalo zručnosti vďaka digitálnej garáže. Kde vidím nejaký priestor na zlepšenie je v oblasti zamestnanosti v žien v týchto IT oblastiach. Máme jednu z najnižších mier obsadenosti žien v IT sektore a už tu začínajú tiež nejaké projekty, ako napríklad cez neziskovú organizáciu IT v IT, dovzdelávanie a motiváciu mladých ľudí už na stredných školách, aby študovali tieto odbory a podiel žien stúpol aj v tejto oblasti. Čiže tam vidím ešte priestor v tejto oblasti. Dobre, ale napadá mi teraz, že keď sa to niekto naozaj dobre naučí, ako správne online marketing robiť, stačí to? Alebo treba byť stále bdelý a dovzdelávať sa? Lebo ono naozaj ten online marketing je taký, že sa vyvíja zo dňa na deň. Takže asi je tam aj nejaká potreba dovzdelávania sa. Presne tak, ako ono nestačí sa dnes. Online marketing je nekonečná téma, stále sa mení. Dá sa učiť cez blogy, ale nie každý má tu seba motiváciu, seba disciplínu sa učiť. Tak sú rôzne vzdelávacie programy, ako teraz najbližšie bude 10. mája Trend Online Academy, kde opäť aktuálnou tému je napríklad GDPR, čo je General Data Protection Regulation, kde vlastne je to regulácia Európskej únie na ochranu občanov a ich dát. A ono, túto reguláciu treba aj zakomponovať na webové stránky. V podstate sa to týka každej firmy. A od 25. mája budú tu pokuty až do výšky 25 miliónov eur. Takže napríklad tá téma GDPR, o nej budeme diskutovať na Trionová akadémii. A čo to znamená pre môj web? Aká má tam byť nejaká informácia o zbieraní osobných údajov? Ako formulovať a mať možnosť tomu návštevníkovi webu dať aj nesúhlas so zberom osobných údajov? A to si vyžaduje nejaké nastavenia. A takisto aj kampanie, keď sa robia, keď chcete získať nejaký e-mail alebo aby vyplnil kontaktný formulár, tak chce to nejaké nové zapracovania a to sú napríklad dôležité témy a o tých sa tiež musí diskutovať. A
plus sú lokálne SEO. Dneska mobil používame najmä na to, aby sme hľadali informácia firmy v okolí. A preto je dôležité, aby vašu firmu lokálne našli. A na to sú tiež nejaké praktiky v rámci optimalizácie tých mobilných webov, aby keď hľadám kvetinárstvo alebo cukráreň v blízkosti, tak aby našli práve vašu, a na to sú nejaké techniky, aby našli lokálne vašu firmu a váš biznis. A ako teda správne robiť ten online marketing? Stále sa považuje za ten základ funkčná a efektívna webová stránka, alebo možno robiť dobrý online marketing, pokiaľ zabudneme na sociálne siete napríklad? Zaujímavá otázka. A ono v prvom rade, keď začneme robiť online marketing, a to si mnohí neuvedomujú, tak sú dôležité procesy vo firme. Lebo môžem robiť dobre ten online marketing, dostanem tých ľudí na web alebo na tie sociálne siete, ale keď nemám procesy, keď neodpovedám, povedzme, môjim potenciálnym zákazníkom na čete alebo cez Messenger, alebo povedzme, mám v tej firme zamestnancov, ktorí nie sú zákaznícky priateľskí, alebo nemám dopracovanú logistiku toho, že ten tovar trvá dlhšie, kým sa dostane k zákazníkovi, tak proste nebude ten online marketing fungovať, keď nemám tieto procesy nastavené. A čo sa týka tých sociálnych sietí, tak nie každý je na sociálnych sieťach, to je zase druhá vec. A sociálne siete nie sú spasenie, ale je to nejaká súčasť toho online marketingu. Ja som čítala takú zaujímavú informáciu, že online marketing nemôže zachrániť váš biznis, pokiaľ ten biznis je v úpadku. Ale pokiaľ vám to podnikanie funguje, tak ho môže posunúť do budúcnosti na veľmi silný pilier. Je to pravda? Ako určite áno, môže ho priniesť na veľmi silný pilier. Online marketing je potenciál, ako som spomínal, tí spotrebitelia, ako sa správajú. A ono, ja nemôžem odignorovať nejaké trendy v spoločnosti, že ľudia chcú konzumovať napríklad videoobsah. Dnes stream, okrem toho, že ľudia sledujú televíziu, tak sledujú aj YouTube. A dnes 3 milióny Slovákov sú na YouTube mesačne. A tieto 3 milióny Slovákov si pozrú 1 miliardu videí mesačne na Slovensku. A tam si musím položiť ja otázku ako majiteľ firmy alebo marketer, ako profitovať z tohto trendu a čo musím ako firma mať, nejaký obsah, čiže nejaké krátke video o firme, povedzme nejaké referencie od klientov, vysvetliť produkt pre existujúcich klientov, natočiť videá o dodatočnom produkte a tak ďalej. Takže video obsah je dnes king. Ja by som sa rada dostala ešte jednej veci, pretože neodmysliteľne k online marketingu patrí aj predaj cez internet, teda e-shop, ktorý tiež môže fungovať samozrejme dobre aj zle. Aké parametre potrebuje spĺňať úspešný e-shop? Tak ako som spomínal, ten úspešný e-shop musí mať to dobré zázemie, tie procesy. A dôležité je, aby ten web bol priateľský voči tým návštevníkom. To znamená napríklad nielen voči návštevníkom, ale aj voči vyhľadávaču, aby proste vyhľadávač našiel ten produkt, ktorý vy predávate, alebo službu. A musí byť rýchly. To je prvá vec. To znamená, že keď sa web by sa mal načítať do 3 sekúnd. Keď sa nenačíta do web do 3 sekúnd, tak od každej sekundy sa tí ľudia automaticky odchádzajú a pri 9 sekundách už 50% tých návštevníkov odíde z toho webu. Takže tá rýchlosť. Potom je to, keď dojdem na ten web, tak ten prvý dojem. To znamená, a prvý dojem vzbudím tak, napríklad nejakým certifikátom, alebo poprípade nejakou referenciou zákazníka, ktorá je uveriteľná, poprípade nejakou prípadovou štúdiou. Ale pri tom e-shope dať poprípade nejaké unikátne veci, ktoré ja zabezpečím, napríklad doprava zdarma. A potom musím stále testovať a experimentovať s tým webom, lebo veľmi, veľmi často, a určite mnohí diváci to prežili a zažili, že už mali v nákupnom košíku nejaký tovar, ale stále mali nejakú neistotu a odišli. A práve to musím zisťovať na základe tej analýzy, povedzme sledovania, kde klikajú, na čo sa dívajú, v prípade sa rozpráva s tými zákazníkmi, prečo odchádzajú, a potom urobiť tie zmeny, aby proste, keď už investujem tie peniaze, aby proste neodchádzali. A to chce neustále experimentovanie s tými webmi, s tou analýzou tej návštevnosti, a to môže smerovať k
k tomu, aby mali lepší výkon. No dobre, ešte veľmi krátko na záver, ale má možnosť majiteľ e-shopu získať niekde nejaký odborný feedback? Ako ono napríklad, čo sa týka týchto e-shopov, tak momentálne sa spojili rôzni odborníci z online marketingu a sme pripravili taký program, volá sa Master's Gate, kde dávame tipy a rady, ako zlepšiť tie e-shopy. Kde vidím najväčší potenciál slovenských e-shopov expandovať do zahraničia a pomôcť týmto firmám. Dôležité je mať samozrejme dobrý produkt a keď máte dobrý produkt, tak je to neskutočný potenciál a vďaka online viete využiť potenciál celej Európskej únie, kde nemáme žiadne clo a podobne, jednu menu. Takže je to obrovský potenciál a každý ten e-shop má nejaký iný cieľ alebo problém. Povedzme, máte nejaký kamenný obchod, tak ten má cieľ ísť na online. Zase ten e-shop, ktorý začal povedzme len ako e-shop a nemá tú kamennú pobočku, zrazu zistí, že tiež potrebuje tú kamennú pobočku, lebo tí ľudia si štatisticky niektorí to potrebujú vidieť alebo dojdú s reklamáciou. Takže v podstate každý ten e-shop má nejaký svoj problém, ale ak zopakujem to druhýkrát, najväčší potenciál slovenských e-shopov je expandovať do zahraničia. V tomto programe Master's Gate im tieto tipy a triky dáme, ako jednoducho zájsť za hranice tejto krajiny a byť úspešný. Tak z celého tohto rozhovoru ja mám pocit, že sa naozaj online marketing týka úplne každého, či už malého podnikateľa alebo veľkého podnikateľa, tak mali by možno, kto ešte to neurobil, tak by sa mal možno trošku pozrieť aj na to. Ja vám ďakujem za rozhovor, som rada, že ste boli s nami. Rozprávala som sa s Martinom Volekom, CEO digitálnej agentúry Volis International. Verím, že sme vás inšpirovali a teším sa na vás opäť v pondelok. Pekný večer.